Ja som to majú, akože hej, myslíš poďou? Áno, poďou, ja som že poďou, ako to vyzerá. No, a on povedal, Slávka, tam, ale nie je dobre na to schovávanosť. Vieš, čo mňa teraz napadlo? Ja som niekde čítal, že na Slovensku máme až 100 skládok a 9 000 nelegálnych. 9 000 nelegálnych. Skládky môžu byť legálne, ktoré sú riadené, čiže povolené, platia pre ne prísne pravidlá, alebo nelegálne, čierne, divoké skládky tvorí ich odpad pohodený voľne v prírode. Znamenajú veľké riziko pre životné prostredie aj zdravie človeka. Áno, ale aká funguje taká skládka? No, ten pán profesor mi to potom vysvetlil. Urobí sa obrovská diera, príde baget, to bagra. Keby som povedal do špínu, to je tak do tej jamy, keby tam bola jedna špína, tak by sa asi nestalo nič, ale keby tam bolo viac tých odpadkov, tak tým, jak sa to celé rozkladá, z toho vyteká vlastne taký ten rozkladajúci sa, môžeme to nazvať, že výrok. Áno, taká hmota môže znečisťovať našu krásnu, zdravú vodu. No a to nechcem. Ešte to tady modro. A deti? Ochrannú vrstvu takto. A tak ten aby hmota, alebo ten výruch sa zachytal, dajú také, sladký, ty to nazývaš sladký, ja tomu hovorím, že podobie, áno, a on podobie. Vycúca. Zátu, áno, do fabriky, aby ten toxický materiál sa nevyštil. Takže v tomto prípade sme zachránili podzemnú vodu. Tak, čo máme ďalej? Keď máme nejaké toho odpadky, tak čo deti cítime? Že to začne smrdí, že strašne to až to vydáme, ten odpad, ktorý sa tam rozkladá, to všetko tam smrdí to, ale oni zistili to, oni to vedia zachytať. Dáme tu na také jedna sánka, to sú také komíny, obrovské komíny, trávny komín, tak. A potom dáme pošlete plyn do takej fabriky a z toho sa vyrobí plyn. Taký plyn, že my v domácnosti môžeme zapnúť čo? Šporák, áno, môžeme rovno aj variť na dávie. Výborné, taká skládka by byť prospešná. Ale potom musia zapnúť skládku, keď je plná. Ale ako to robia? No tak musíme nejak asi aj zamaskovať. Oni iba hodia na to. Zeminu, plyn. Tak, plyn, daj na to trávičku, stromčeky, plyn. Tak, a daj tam plyn, tak. Vyzerá taký krásny kopec. Áno, veľakrát keď som nejak cestoval, tak som videl tam taký veľký kopec. A vôbec mi nenapadlo, že to je skládka. Takže milé deti, keď náhodou uvidíte takýto kopec, tak môžete vedieť, že možno je to skládka. A také skládky no? Taká skládka to je, ale to má iba také dočasné riešenie. Určite mi dáš za pravdu, že taká skládka len tak sama od seba nezvizne. Aj ten kopec, ktorý sme si tu teraz ukázali. Tak čo môžeme preto urobiť, aby sme znížili vlastne počet toho odpadu, aby tých skládok bolo menej? No preto riešime tieto témy, aby sme robili menej odpadu a aby sme menej skládky. A to znamená, že budeme robiť čo? Môžeme upcyklovať triedenie odpadu. Áno, upcyklovať. Aha, a ja mám taký pocit, že ty si už niekedy upcykloval. Čo keby sme ukázali, že čo si ty minule upcykloval? Ukážeme to našim deťom? Jasne. Pozerajte. Dnes vám vedátor Tomás ukáže, ako jednoducho sa dá využiť obyčajná plastová fľaška pri varení a jedení vajíčok. Čože? Čudné? Pozerajte sa. Najskôr jednoduchý lifehack. Keď potrebujete pri varení oddeliť žltok od bielku, vajíčko si rozbijete do misky či na tanierik. Vezmete plastovú fľašku, stlačíte ju, aby ste z nej vytlačili vzduch. Priložite k žltku a uvoľnite zovrieteň, aby potlak nasal žltok do fľašky. Také jednoduché. Fľaše so širším hrdlom tiež môžete odstrihnúť hornú časť uzáverom. Vystrihnutý nižší malý otvor a máte skvelý držák na vajíčko na mäko. Dobrú chuť.
Ak sa vám to video páčilo, tak dajte mi like a odber. Ako to vnímate? Oni vymysleli prvú skládku. A dajte potom... Áno, prvých smetiarov, ale mali aj prvé verejné toalety. No, dokonca oni ani nemali toalety. A potom napíšte do komentáru, či sa vám to páčilo. Skládky. Už vieme, ako vyzerajú skládky a čo my môžeme robiť, aby už nevznikali skládky.